Zdravím, ja som Rodriguez a dneska hráme repo. Som to spoločne s Flipom, Pavlisom a Ryškom. Užívajte. Wait. They don't love me like I love you. A ja som sa pripojil už. They don't love me like I love you. Fili. To je jaká kokocina. Pozor, normálne animácia, že vypráva. Nevyprávaj nám na ty už špičku. Čo vyprávaš? Ale dobre, more, tam sa strodžia, hraj sa. Ja som si teraz babloval do huby. To není Naroval do chvála. ruby? Fú. Dobre, Samotný na Discorde, kurva. mutni sa na Discorde. Však, Jak Jak samotný. jak sa motnil na Discorde? Si agresívny. Chalani, nevíte, jak som si nabindoval mute na Discord? Na chulabi like. Ty jak vypadáš? Kill the extraction point with valuables. Aha, sem. OK, Aha. nevím. Ja neviem, čo sa robí v tejto hre, ja som to iba videl. A tebe sa nabíja šprint? Jau! Dement, čo mi robíš? Prosťak vyjebaný, tupý. Jau! Že triple kill, to je dobrý kokot. Aha, Jau. je. To je kokot. No neboj sa, len poď bližšie, aha. Poď, Nejdem. skúsi bližšie. Ne. Ja to aj tak prejdem, aha. To je kokot. Ježa si prisahám, ty vyjebaný rozbil? kurviec. Kurven. Prečo si to... Ne, to Kubo zebral, aha. Čo Kubo Ja som to zebral? nerozbil. Počkaj, otvorím. No, poď. Uvoľnite cestu, ide král. Nice. Uvoľnite cestu, ide král. Uvoľni cestu, ide král. Buzerám vie... OK, je to rob. Dobrý ujo, mám pre vás obetu. Obetu Flipovej hlavy. Dobre. Dobrý. Tu je voľaké oko Sauronovo. Palo, pomoc. Ježišmária. Palo. Tam je oko Sauronovo, prisahám Maru Bohovu. Aha, Ne. Ne! Čo robíš? už sa to skákalo. Bude to žaba. Ale to začne skákať. Počkaj, to je žaba? Dobre. Je to žaba! To je debil. Yes. Žabu si bereme za sebou. To čo je? To čo je? Ty ka... Chytaj malého duploka. No čo je? On tak chce, Paxson. Slepec tu je. Poďte ticho. Ty kokot. Nemal si chytať do kloka. Hovoril, nechytaj ho. To je kokot, on ma zabije. Vyjebanec. Ne, opováž ten flashback, ne. Počkaj. No? Nehaj v tom vozíku. Poď teraz späť. No? Počkaj, Dze. Zmizol. Počkaj, nech skočí, nehaj pod Aha, to je Dano. Paxson to má... To je nasratý To je Dano. To je Dano. Ty kurvo vyjebaná, z ganu má v ruke do piči. To jak? Díky moc. Dobil som to za svojho. Aha, díky. Ty pičus. To je kokot, ja som sa zlákol jak pič. Kokot, jak som sa ťa zlakol. Ja som nehodil myšku, ty. O môj bože. Kokotí. Kokoti vyjebaný. Kamo, Ríšo, ja ta zajebem, ty buzerant. Ty ma zabil kvôli mne, že? No však áno. Kokotko vyjebaný. Ja som sa tak... Bolo počuté môj cut scream? Ne. Škoda, kamo, to bolo Ríšo, perfektné. počúvaj. No. Že dal ten vozík. Si som sa Baba boy. Yes! Tak ti treba, ty buzerant jebli. Tak ti treba. Víš, čo sa stalo, jak som umrel? Jak? Ten jebek Palo sa chmátal No. tam z voľakú vecu v ruke a priebal mi s No. tým.
Ježiš. A tak som umrel. Chalani, ja tu mám 7000, bacha. Utekaj, Jedu, utekaj. bacha. Pozor, Zlým bacha. smerom, ty dement. Pozor, bacha, pozor. Pozor, bacha, ide na teba. Oho, Jakub, No? elixir lásky som našol. Oh. Dotkni sa toho. Ty si práve povedal, že som... My sa ľúbime práve teraz. Jak som sa zlakol, vy debili sprostí. Dáva. Hej, vás jebne. Vy dom najebnete vázu a vás jebne. Zo mňa sa stáva. Hej, prečo? Au? Nie. Čo ti to spravilo? Dalo mi to super schopnosti. Jakub sa zabíja. Nezabí... Vyšiel cez neho. Tam A som hlavne, že to zamyslel. dali, ono to spravilo? Kde je tá nunčak jeho pizza? Čo? Čo? Kde je tá nunčak jeho pizza? Čo vypráva v hádankách? O môj bože, mi žije... Máči si to nájsť? Kámo, jebem túto hru. To čo je? Ty vyprávaš ako kokot? Počkej, daj mi to do ruky. Hej, očuješ ma? Hej, očuješ ma? Čo si jebe? My sme jak nahulení, ty kokot. Počkej, to pôjde troška dlhšie, to budeme nesť jak kokoti. Hej, nemáš cigaretku? Nemáš cigaretku jednu? Dve? Kámo. A pozri, aké máme spojivky, ty kokot. Môžeme to pustiť, ale ja to nechcem pustiť. Jakub. To je... Ja, čo? Ty máš schizofréniu, brato. Paolo to tak pekne opísal. Počkaj, toto má už iba 108 na zváhu, hej? Tak to... Hej, prečo som mŕtvý, more? Ty si mŕtvý? Do piči. On zmizol? Však tu bol ten oný mnohomožka chladivač, jaká to? Paolo, keď odpovieš... Piči! Čavo tu hra baseball, jau! Kurva. Posledné slova pre smrťou. Kurva. Haló, pán bezdomovec. Vyfajčím vám za 10 eur. Hej, z tú papulu, jak máš ty mi to vyšlo. Nechod sem. Ja ho cítim, on tam hniezdí. Zakrič niečo, kurva. Ty si bielý. Ja som biely? Iba Filipo je černý. Fakt som tu, není vy debili, kam idete? Prečo to nejde do piče? Ba. Neviem. Do piče. Nemáš cigaretu? Prosím ťa, nemáš oheň. Nemáš zapáliť? Do piče. Utekaj. Ale ne, piče si robím. No by to bolo jasné, lebo ty nehovoríš utekaj, ty radšej pozeráš na to, jak druhý umierajú okolo teba, ty jeba. Ne, mne sa to nepáči toto. Uhli do piči s tými očami veľkými, kurva. More, vypadáš jak Si priebaná natetovaný. piča, ty kokot vyjebaný. Kokotko, More, na klíbaný keho do piče. kúkaš, na keho kúkaš do piče? Padol. Hej! No poď sem, Nemám na teba, poď sem, neviem, poď kokot. sem, si hovorím, do piče. Cikány. Za 600 mínus. Jebli nám na dvere. Ty kok! Ono ma to ví, keď som onis. To je pič. Za tebu, Filip. Filip, za tebu. Ale jak? Presne takisto je, mňa to zabilo. Ty piča! Čo? Toto ne. Koľko tam máš? 21 000, dobre. Vyjebaný vysavač cichy, skurvený, čierny pičus. Robertek skurvený, čierny, vyjebaný. No a je to? Bude Neviem. asi hentam.
Bacha, ono sa to bude vracať, kámo, ono to robí kolečka, jak pochody. Jak sekuriťák skurvený v Tesku. Že na teba kúkne, vracia sa a vlastne on je za tebou. Ticho, chlapiče. Čo zastane, keď ja tam pôjdem? Dostaneme viacej peniazy. Chalani, drožte piču, prosím vás, už chlapiče. Dede, kokot, z okia šváby. Pozri sa, normálne pary z noh, tie piče. Ona si ich neumýva, kurva vyjebaná. Kom do piče. Mňa jebne. Ja som sa aj Kámo, tak ty si strašne sa zlakol. Čo ti dáva? Ja som počul ten screen cut. Cut screen. Cut screen, no, počkaj. Počkaj, kurva, však Nero. Do piče už. Kokot. Gaže tu hrajú volejbal do pi... Dede, kokot, z okia šváby. Nemôžem zobrať ten alkohol. Haló, doj tu. Mám tanier. Bacha, jedu. Utekaj. Daj to do toho. Počkej, to je na Čo je, piču, Palo? na piču to tam je. Na... Poďme. Ty si kokot! Vyhral som chrabromilský pohár. Chlapci, Ok. my budeme ukradnúť celý server. Našol som chrabromilský pohár. Ty kokot! Hýbaj do tých dverí tam. Choď do tých dverí, prosím ťa, Idem rýchlo. tam. A čo si jebe? Ty kokot! To je aký myslivec vyjebaný. Dobrý. Dano došiel, aha. Poďte tu. Dano. Dano, čo tu robíš? Co je Dano? Ježiš, Čo je Dano. vonom? Na Košiku. táčkach, aha. Sa vozí, Tu je. je kokot. Čo je tam? Myslivec. Hej! Ako robíš? Ty kokot vyjebe. Ja som... Ja lietam, ty kokot, ja lietam. Tak to spíše to. Práve som sa skoro zadusil, si očupala? Tam. Prosím, čo nič takto mi zjedol kokot. Kde sa schováva, Rišo? Keď sa dvojroční schovávajú, ty kokot. Kúpili sme flipa. Nice. Čo je toto? Debil, kazí Dobre, zábavu. poďme. Nie, ty debil, ale to tu dá. Ticho buď. Je to prievan. Vlade, je to prievan. Ja odcítim, je to prievan. Šaňo si zapalil cicho, tak je to trošku fúka, vieš. Jaj. Donesem táčky. Počkaj. Ty debil. Ty si priebaný. Ty si vrcholne priebaný. Hej, ja som... Môžeš ísť. No Pácho bol akorát tak holý koko na povinnom čítaní. Dobrý deň. Jo, je tam niečo. No, Vidíš ho? Taký tlstý, jak Čapolo vyzerá. je. Tam je. Vidíš ho? Hej, očuješ nás? Ty To Michelin, čo ti jebe? Že Michelin. No Michelin, jebte na to. Jožo. Hej, ty káre, vidí z tej chladničky, prísam pánu Bohu. Poď ven. Jebek. Tebe čo je? Nej. Kuba, poď sem. Kokot, jebať. Kuba, poď sem. Taký kokot. Dobre, tak dáme už dneska konec tému. OK, ja odpájam. Jo, ja takisto. Díky za hru. Thank you for games. Yo, I know the feeling.